Pani ministerka, Slovenská komora učiteľov vás vyzvala otvoreným listom, aby ste zaujali ako ministerka svoj postoj k tej práci pána Danka. Čiže keby ste to mohli urobiť, oni hovoria aj o tom, že vlastne my vyzývame, že ako k nejakému kritickému mysleniu od vás očakávali nejakú angažovanosť, preverenie a prípadne vyjadrenie aj názoru ako ministerky školstva. Pokiaľ ide pána Cermomana, tak neviem, či ste boli, keď tu bol osobne protestovať, poviazaný nejakými lanami, ústa mal prelepené páskou a ja som ho pozývala na diskuziu a chcela som sa s ním rozprávať o všetkom, čo teda by mi chcel povedať, a on odmietol ísť hore, odmietol sa so mnou rozprávať, povedal, však ste tu mnohí boli, tuto sme stali pred dverami, povedal, že on sa neprišiel rozprávať, on sem prišiel protestovať. Pán Korda sa pýtal, či dostane nejaký náhradný termín dostal, nechceli sa prísť. Takže pán Cermoman, prečo mi odkazuje cez otvorené listy, keď sa môže prísť normálne rozprávať a rokovať, keď teda zastupuje nejakú organizáciu? A pokiaľ teda ide o to, že zaujímanie toho stanoviska, ja som aj tu dneska sa snažila vysvetliť, že ministerstvo školstva nie je kompetentné zaujímať stanoviska k práci, k tomu, či je to plagiat alebo nie je to plagiat, pretože o tom, či je niečo porušenie autorských práv, môže rozhodnúť platne len súd. To znamená, ja nemám kompetenciu zaujímať stanoviska k akejkoľvek práci v tejto republike, nielen pána Danka, ale ani pána Kolára, ani pani, čo teraz kole po internete, ja neviem, pani Nicholsonové nejaké vysvedčenie, ani k práci pána Sulika. Ja nemám kompetenciu k tomuto zaujímať stanovisko, ani sa k tomu naozaj nebudem znižovať. Pokiaľ to chcete naozaj v osobnej rovine, tak ako som už povedala, pokiaľ sú z práci uvedené zdroje, tak nemôžem na prvý pohľad povedať, že je nejaký plagiat. A v tej práci pána Danka, ktorú som ja teda mala možnosť nahliadnúť notársko overenú kópiu, boli početne uvedené zdroje. To slovo plagiare znamená kradnúť, to znamená, že keď niekto akoby ukradne ten text a dá ho pod svojím menom, čiže neprizná zdroj.